Nazdar lidi, já jsem Cvrček55 a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady mám hosta. Ano, je to DM Anonym, ten známý dotaz. Ahoj, aha, tu je PvPčko. Ty jsi mě bouchnul. Čauka. No a dneska tady máme super mod, o které nám víc řekne tady Die. No, takže toto je modpack a volá sa Material Energy 3, alebo inak povedané Material Energy Cube, keďže keď máš niečo na tretiu, tak je to ako keby kocka, hej, takže cube, lebo cube je kocka. No, a o čom je tento modpack? Tak je to vlastne modpack, ktorému je rovno mapa a všetko v tomto modpacku sa týka tejto knižky, ktorú máš v inventári, takejto krásnej, ktorá sa volá Questbook a je to vlastne jeden celý mod, ktorý do Minecraftu pridáva questy a úlohy, ktoré sú v tom modpacku spravené tak, aby sa plnili a aby sa tu postupne robili nejaké veci. A je to veľká zábava a dúfam, že si to užijeme. A když zavoláte do 30 minut, tak dostanete Druhú Poštičku knižku zadarmo, zdarma. ktorá je úplne k ničomu. Ano, a my jsme zavolali do 30 minut a dostali jsme ji. Ale je to úplně na... Jak se No. to obrací? Tady. Napravo. Welcome. To je k OpenBlocks, čo je jeden z modov, ktorý tu je a to vysvetľuje nejaké veci v tom, ale k tomu sa postupne dostaneme. OK. No, takže, čo je na začiatku dôležité? Otvor si túto knižku a Dobře. teď ti hovorí aj celý príbeh. Teď se A- trošku asi pohne s mikrofon. Ne, dobře, už to nejde víc. No. Nejde, dobrý. Pardon. Hneď na začiatku máš taký krásny obrázok a na druhej strane vidíš, tam je niečo popísané. A je to prakticky začiatok questu a je to, teda questu, príbehu a je to o tom, že na druhom poschodí tejto stanice Alfa bol nejaký výbuch, ale väčšina vecí funguje okrem generátorov a sme jediní, kto tu žije, takže to tu máme zase všetko obnoviť a všetko bude super a krásne. Jej, jak si myslej. No, tak a vieš, jak sa s tou knižkou robí? Click here to start. Presne, dokázal si to. No, Je. teraz vysvetlím ti, jak to funguje. Napravo máš napísané, že sme v parte, to sme sa už dali predtým, ako sme začali točiť. Čiže všetky úlohy, ktoré budeme plniť, keď splní jeden, tak ich bude mať splnený aj druhý, čiže ako keby hráme spolu. Potom tam máš napísané, koľko je tam questov dole, že ich je 202 a také veci. Ale čo je dôležité, tak na ľavej strane máš napísané questové línie, ktoré Mhm. budeme plniť. Začneme tou prvou, tak si na to klikni, Mhm. daj open a tam máš prvú questovú líniu. Mhm. Máš tam dva odomknuté questy, tak si otvor ten prvý, že base tour. Z čoho ti asi dojde, že ako prvé si to tu všetko pozrieme. No, A tak, musíme najít elevátor. Jej. takže Tak ako jo, prvé tak máme si to jdem přečíst. Maybe I should look around the base to see what is still... Co to je? No, že by sme sa mali pozerať po okolí a pozrieť sa, že čo treba obnoviť zase. I spend most of my time here cleaning the equipment. Co to znamená, Myško? Že som strávil veľa času Tady. zháňaním Čištěním. equipu. No, takto, presne. Character angličtine je asi na takej building, rovnakej that's úrovni ako tvoja. why. That's what they call it. Character building. Proste toto máme všetko popozerať. OK, dobře. No. Inak to je Read prvá me. časť questu. Tak čítaj. Welcome to Material Energy. If this is your first time in the jak se čte? Ja by som to Spatial nečítal. Energy Adventure, please refer to this guide for details. If in any case you lose this book, simply curl up on the floor and focus of breathing until feel safe again. A můžete si to přeložit, kdo chce, a já už další stránky nečtu. No to je pre tých, ktorí to hrajú prvýkrát a keďže ja to nehrám prvýkrát, tak to nemusíme čítať. No, Ale můžu si ničit bloky. samozrejme, to je tvoje, tu prakticky môžeš robiť hocičo. A to nie nič to. Pretože toto je taká špeciálna tekutina, to je tekutý glowstone, ktorá tečie hore namiesto dole. Čiže keď to zničíš, tak to vylezie hore. Ale když mně se to líbí. A kdyby to bylo až nahoru, tak by to bylo ještě hezčí. Můžeme to zkusit. No, nie, ono to vytečie stadiaľ, aj ten základný blok stadiaľ to už vytečie, takže nerob to. Dobře. Dobre, každopádne na začiatku máš ísť k elevátoru, čo je výťah a práve na ňom stojím. Mhm. Ešte Ja nič taky. nerob, pretože si máme pozrieť prvé poschodie. Going down? Press shift. No tak stlač shift. Můžu? No. Počkej.
Bum. Pomoc. No, znova stlač shift, tak si na treťom Já ti poschodí. uteču, já ti uteču. Ne, už nemůžu. Takže ako si práve teraz došiel na to, že sú tu 4 poschodia. Ha, teď nevíš, že jsem, co? Dole. Ne. Hele, jak se... Teď jsem tě zmá, co? Ja sa iba zhora na teba pozerám, aký si super Sakra. človek. Sakra, nech toho. Tak jdem dál. Co máme No, pozerať tak dál? to tu máme prejsť. Observatory. Co je observatory? Tohle bude Neviem, či nie je observatory. toto observatory. To bude Áno, observatory. toto. Hustý, Tu som. tady jsou nějaké věci. Nějaký kladivo! Kladivo! To nie Crescent. je kladivo, to je branch. To je hammer. No, Crescent Hammer. Takže to je kladivo. Hammer je kladivo. No. Já chci Hammer je kladivo. kladivo, ale toto je skôr taký akože kľúč. Můžu, Proste. můžu tě bouchnout kladivem? Proste prídi sem, Au, nemlaťte prídi kladivem. sem, stlač shift a klikni na to napríklad pravým. Právě. Hustý, Na toto je tak dík. kladivo. No, pre mňa si to zober, aj tak to zatiaľ nepotrebujeme. No, takže by sme toto asi mali všetko teraz prejsť. Čiže ešte na druhú stranu sme sa mali ísť pozrieť. Aha. OK. It's hammer time. Tu, Tak jo. no, My to už jsou máme, nějaké- počkej, my už máme všechno pro... no, lebo som sa sem dostal. Chápeš? Keďže stačí, aby jeden prešiel, všetko. Aha. Tu sú nejaké veci, ktoré na začiatku budeme potrebovať, tak si ich s dovolením zober všetky. Ne, já to ztratím. Ten kľúč nemusíš, ak ho už máš, dobre, tak to Ne, já chci 2. OK. Protože můžu, víš? Takže to je prvé poschodie, ten quest ďalej pokračuje, keď sa pozrieš, je tam, že je second floor, Second floor. takže máme Storage. nižšie. Počkej, já tam jdu první, já mám kameru. Já chodím první. No tak choď prvý. A na druhom poschodí, keďže bol výbuch, ako vidíš, tak tu je veľké nič momentálne. Aha. Takže ideme zase o ďalšie poschodie nižšie. Tak jsme si prohlídli krásné druhé poschodí. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem Čakám se ťa na dostal- treťom. Já jsem se dostal někam, kam jsem se nechtěl dostat v té knížce. Jak se vracím zpátky? Kde si sa dostal? Do backup power. Pravé tlačítko. Pravé? Jo, aha, tak. Third floor. Čakám ťa na treťom poschodí. OK, jsme tam. Tenhle výtek chce domů. Pořiď mi ho, prosím. To by bolo super, čo? Mhm. No, toto je jedna z vecí, ktoré budeme využívať. A když se to zapne, co se stane? Ja ti to potom vysvetlím, k tomu sa ešte dneska dostaneme. A můžu to zkusit? Nemôžeš, lebo nemáš ako. Lebo ešte dostaneš veci, ktoré sa toho dajú dávať pomocou tých questov. Tým dávaš iba energiu dole do MEčka. Aha, tak nic. Zasnu. Vidíš, čo je tam? Na tej stene? Co, kde? Na tejto stene. Vieš, čo to je? Bloky? No ale čo ti to pripomína? Učil si sa to, keď si v škole, na chemii. Ne, fuj, to je hnusný. Nekoukejte na to. Já to musím A toto vycenzurovat. inak, To toto je momentálne, sprostý. kde sme, je Victory Monument, alebo jak sa to číta. Každopádne tu budeme dávať všetko také veci, ako že čo budeme mať získať. Jinak pardon za tenhle ten zvuk, já se ho budu muset snažit nějak odendat, ale bohužel mě skáče občas antivirus a udělat takový tudu a já nevím, jak to vypnout. Je to Ešte fuj. sme neboli na jednom mieste na treťom poschodí, takže poď za mnou. OK. Je to nějaká No. schovka pěkná, ale zatím tohle mapa je úplně luxusně udělaná. Úplně božsky. Je to mega, ale Dobré, uvidíš dobré. ešte, keď to bude mega. Hopla! Au. Tu je tzv. Armory, čiže tu si budeme dávať všetky naše super armory, ktoré nájdeme. Můžu tam dát oranžku? Môžeš. Na hlavu. A nejde to. Nie, do toho vedľa som myslel, že to chceš dať. Tam to nejde dať, tam ide dať iba armor. Tam sa dáva náradie. Tak já si tam dám knížku. Náradie. Dneška je odkedy náradie. I mikroskop je odkedy náradie. Já nevím. Tak na mě nekřič. Nekřič Ach, na já. mě. Cvrček, cvrček. OK, takže jdem do 4. patra, že jo? No, Ne. Já ho tam No. nemám, já už ho tam mám. máš. Akorát, že nevieš ako. Ebola, budu tam rychlejc. Nebudeš? Byl jsem tam rychlejc. Building area. No, tu je iba pár vecí, toto zatiaľ asi necháme. Postavíme penis. OK. Tak nie. Glowstone. No. Proste tu budeme asi stávať nejaké veci. Veď uvidíš. Tak jo.
No, takže to je... počkať. Tak jo, Áno, máme to je první celý quest. quest splnený. Wow. Takže si môžeš klemnúť reward. Dostaneš jednu sušenku. Jej. Můžu sníst? No nic moc teda, já mám pořád No hlad. tak aj ja. A práve na to je tu ďalší quest. A na ďalší quest potrebujeme zvládať solar generátor. A kde ťa nájdem? Hore. Super. Aha. No, a ak si dobre spomínaš, tak niekde sme tu solar generátor videli. Počkej. Určitě to bude někde tady. Nie. Tak to bude určitě někde... Kde to je prosklený? Poď sa mnou. Ne, já to najdu. Tady. Nie. Sakra. Kde to může být? Inak ešte jednu vec som si nepovedal, na tejto mape je hrozne veľa schovaných vecí. Takže hľadaj a veľa vecí nájdeš. No, poď sem a pozri sa do tejto česty. Já ho našel. Áno, našiel si ho, super. Úplně v pohodě. No Vytíši tak bez tebe. teraz ho zober a daj ho manual detect v tej knižke. OK, manual detect. Manual detect. No Claim a teraz reward. môžeš zobrať reward. Teraz to máš zase super knižku, ktorá by ťa mala naučiť s tým robiť, ale ja ťa to naučím robiť aj bez tej knižky. OK, takže ji můžu Čiže- vyhodit? Áno, môžeš ho vyhodiť, ale no, to je jedno. Pak ji spálíme, až bude zima. OK. Poď niekde sem. OK. A teraz myslím, že tam je quest na sugarcane. Správne. Dobre. Sugar Ale najskôr... Dobre. Takže nejdeme ešte sem. Poď za mnou. Ideme na to tretie poschodie, kde sme boli. Mhm. No a celá táto mapa je založená na tom, že ty si spawnuješ také rôzne oblasti, vytváraš, Mhm. ktoré ti autor predpripravil a na to slúžia tieto takéto pilary. Toto je pilar, vidíš, takýto slupček krásny. A toto je najmenšia oblasť, ktorú máme. 16 x 8. No. A tu, keď sa pozrieš do tejto krásnej čestky, tak tu nájdeš taký čip. Volá sa, že Sugarcane Farma. Tak ho zober. Taký modrý čip. Já tady. No. Mám ho. A dáš ho tuto, podobnou je taká krásna krabička. No. A prídeš a stlačíš túto krásnu páčku. A mám ho dát doleva nebo doprava? No. Tam, presne tam. Stlačíš tú krásnu páčku Mhm. a stlačíš to krásne tlačítko. Kde je to tlačítko? A tuto je také krásne, také veľké tlačítko. Ne, já chci malý tlačítko, ty jsou A větší. pozri sa sem. No nic moc teda. No, teraz tú páčku vypnem. A to je naša Sugarcane Farma. A takto si tu môžeme spawnovať potom aj iné veci. To chci v normálním Minecraftu. Pretože ono na tom čipe je to prakticky uložené, tá farma, vieš? A můžu spadnout dolů? Ne, škoda. Nič dole. Tam je sklo. No právě. Ale já chci dolů. Rozbijem to. Počkej. Rozbij. Dostanu se pak nahoru? Nemáš ešte krompač, takže asi nie. Tak jedu pryč. Tak až budeme mít krumpáč, tak se půjdeme kouknout dolů. Protože tam určitě něco bude schovaný, protože na téhle mapě je spoustu schovaných věcí. Ja ti ukážem jednu schovanú vec, aby si vedel, čo môžeš asi tak hľadať, keď budeš hľadať niečo schované. Poď za mnou Mhm. a poď sem Mhm. a pozri sa sem dole. Basic bag. A torfy. Co je torfy? To je trofej. Trofy, keď už tak. Aha. Jaké je to trofej? Čoho? Au, co A jsem to mne udělal? nikto nepovíš. Čo si urobil? Já jsem sněd ten bag. Čo si zjedol? Ten bag. Já jsem na něj klik pravým a ono to zmizelo. A dalo ti to niečo, nie? Jo. No, tak to je tzv. Riverback, z toho ti môže padnúť nejaká náhodná vec. Podľa toho, aký je dobrý, tak podľa toho ti Gold padne taká... dust. No, čiže šitný. Aha. No. Já budu Spiderman, ta trofej je Spider. Spiderman. V tom questbooku je tzv. Victory Monument. Quest, tak. To jsem quest linia. nechtěl. Dobrá práca. Ale tady vypadá dobře. Akorát, že vieš, že sa má dať presne túto. A sakra. To nevadí, potom to tam dáme. Keď budem mať krompač. Každopádne v tej questovej linii, o ktorej hovorím,
No. Počkaj, nech sa dá otáčať. Jo. Tak tam máš pozbierať všetky trofeje. To je jedna z nich. Čiže ty musíš behať po mape a hľadať ich. Takže super, dobrá práca. Tak toto sú tieto dole iba trofeje, to ostatné sú ešte bloky, ktoré musíš vykraftiť a podobné veci. Aha, takto. No. A teraz máme sugarcane, takže to môžeme splniť, tuším, nie? Môžeme. Dostaňme posteľ a môžeme sa vyspať. A kde sa toto? V tej prvej questovej linii. Claim reward. To je hustá písnička tohle, to doufám, že ji slyšíte. No a teraz dostal zase tento reward back. Tak keď na nich klikneš pravým, tak zase niečo dostaneš. OK, takže jdem s ní zase back. Electrum ingot. Ja som dostal magnéze nejaký ignot. Jdem spát. OK. Ne, vedle mě ne. Zatím se tak dobře neznáme. Zobral si mi to. Máš smůlu. Zobral si mi posteľ, OK. Jo, jinak víš, na co jsme úplně zapomněli? Na čo? Poděkovat Adiosovi za to, že nám hostuje server. Ďakujem, Adio, že nám hostuješ server. Jsi fakt borec a máme tě strašně rádi. A za to ťa uznávame. Ano. Můžu skočit dolů? Umreš a prídeš do tie veci, ktoré potrebujeme. Aha. Takže můžu? No môžeš, ale potom to už nikdy nedohráme. Aha. No a keďže ti chýba jedlo, tak poď za mnou. Ďalší quest, ktorý máš, čo ešte dneska splníme, to už budeme robiť asi iba hovadiny, je získať cukrózu. Cukrovku? Cukrózu... To je to samý, ne? Nie, cukróza je cukor nejaký. Ale cukrovka je taky dobrá. Super. Môžeš prestať behať a prísť za mnou? Jo, pojď. Mikroskop. Áno, presne ten si zober a niekde ho polož. Teraz príď a zober si jeden sugarcane a daj ho do toho ľavého políčka. Hustý. A dojdeš na to, že v sugarcane je jedna cukróza. Ja chci hydrogen. No, a ešte oxygen. Čiže kyslík a vodík. No. A na to, aby si toto mohol získať, potrebuješ to tzv. Niečo. Dekompresor. Presne to. Ale že ten potrebuje energiu. A na to potřebuju energy cell. Presne tak. Dokonca si ho tam položil správny. Páčku. Nie. Škoda. Ale pokus byl dobrý. To ti vysvetlím až neskôr, na čo to je, ale povedzme, že toto dáme zatiaľ preč. Dáme to... Aha, on je skoro vybitý. Tak dobre, tak ho dáme sem. A teraz ho nastavím. Z pravej strany, tam je vývod, čiže tam musí byť takáto oranžová. Vidíš, taká krásna oranžová bodka tam je. No, a teraz je v tom energia, čiže teraz daj do toho sugarcane. Aspoň 5. Tak jo. A máme cukrozu. A máme cukrovku. Ktorá sa dá čo? Sníst. Aha. Ale... Ty si zjedol všetku, takže to teraz nesplníme, dobre, tam ešte bro. To je boží! A co dělá tohle? Hydrogen nemůžeš, proč nemůžu sníst hydrogen? Myslíš si, že môžeš zjesť vodík alebo kyslík? Jo. Aha. No, každopádne to do toho questu je do tú cukrózu, takže to môžeme splniť a mať splniť ďalší quest. Klein reward. Aha, já jsem ve špatném questu. Nejsem. Musíš si vybrať dole, vidíš, dostaneš Inclusion Chamber a potom dole si máš vybrať jedno, buď Reward Back alebo 3 čestky, takže si zoberieme Reward Back. Tak nie? Aby sme dostali nejakú super vec. To se mi líbí. Čo si dostal? Armor. Ja som dostal super vec. Ale ktorú ešte nepoznáš. Ešte toto? Ja mám meč. Ty máš meč? Jo. Ja si teraz budem bať. No. Toto? Ja mám kľúč.